Európa urobila, pokiaľ ide o demokraciu, obrovské množstvo špinavej práce a sme v nebezpečenstve. Sme v obrovskom nebezpečenstve, ak o týchto veciach hovoriť nebudeme. Dobrá demokracia je, keď vládnete v krajine na základe slobodných demokratických volieb, ale súčasne rešpektujete určité pravidlá a rešpektujete jeden druhého. To je dobrá demokracia. Ak takejto dobrej demokracii jeden z týchto parametrov chýba, potom už nemôžeme hovoriť o demokracii, ale hovoríme o systémoch, ktoré s demokraciou nemajú absolútne nič spoločné. Prečo dnes chceme o tom hovoriť aj tu pred vami? Lebo za ostatné roky sme svedkami toho, ako sa mnohé parametre demokracie narúšajú. Čo sú ďalšie defekty, ktoré vidíme dnes predovšetkým v Európe? Rešpektuje sa v Európe právo každej krajiny vybrať sa vlastnou cestou? Nerešpektuje. Je v Európe typické zasahovanie do parlamentných volieb? Samozrejme. Pozrieme sa na napríklad Gruzínsko, a pozrieme sa napríklad na Srbsko a budeme ešte hovoriť chvíľku aj to, čo sa udialo na Slovensku v roku 2023. Rešpektuje sa iný názor? Nerešpektuje absolútne. Rešpektuje sa medzinárodné právo? Samozrejme, že sa nerešpektuje. Rešpektuje sa to, že Európska únia by mala byť mierový projekt? Samozrejme, že sa to nerešpektuje. Počúvame od predsedničky Európskej komisie všetko na svete a pritom vieme o veľmi vážnych SMS-kách, ktoré si písala v súvislosti s kauzou Pfizer. Európa urobila, pokiaľ ide o demokraciu, obrovské množstvo špinavej práce a sme v nebezpečenstve. Sme v obrovskom nebezpečenstve, ak o týchto veciach hovoriť nebudeme.